Čaute všetci, dnes je posledný deň, 6. etapa. Večer už budeme spolu žurovať na festivale Námestor. Citrón je tiež tu niekde na blízku, ale ja mám taký malý plán, niečo vymyslím. Sledujte a uvidíte. Držte mi palce. Hneď som tu. Vyhral som! Toto je víťazka! Takže sa stali Najväčšia stavka leta. Bolo tam cez 3000 ľudí na internete a ešte to bolo dôležité, že vy sami ste dávali, že na akých dopravných prostriedkoch majú ísť. To je super.